takže verím, že deti sa tešia. Ja sa samotný teším, lebo neviem, kto to je, odkiaľ príde, z ktorej strany svetovej príde Mikuláš, ale veríme, že príde, lebo máme také echo, že mal by prísť, takže dúfajme a veríme, že ho nebude absolútne nič zdrziavať na ceste, takže deti, tešte sa dneska na Mikuláša, tešte sa aj na to, že to nebudem ja. Takže majte dneska dobrý požehnaný čas, užite si chválu a snáď by som mohol prečítať jeden verš, ktorý hovorí: pri tých posledných dňoch, kedy Pán Ježiš stal z mŕtvych a ukazoval sa učeníkom, tak im hovoril jednu vec ešte predtým, ako bol vytiahnutý hore k svojmu otcovi do neba. Vravel v Lukášovi jednu vec a chcel by som ťa nad tým nejako upútať tvoju pozornosť, lebo je to dôležitá vec a dôležitá skutočnosť. A hľa, ja posielam zasľúbenie svojho otca na vás a vy buďte v meste Jeruzaleme, dokiaľ nebudete odiatí do moci z výsosti. Vďaka Bohu, že tento verš nie je platný len na tých, ktorí očakávali v Jeruzaleme, ale je platný na každého jedného z nás. A mnohí z nás sme toto zasľúbenie moci z výsosti dostali vo forme Svätého Ducha. Takže takým spôsobom nech sa aj dneska Svätý Duch prejavuje medzi nami, tak, že sme nové stvorenia v Kristu Ježišovi, že všetko staré pominulo, takže dneska chváľ Pána z celého svojho srdca, z celej svojej mysle, lebo Svätý Duch to tak chce a páči sa mu to takto. Amen. Takže netežme sa len na Mikuláša, ale težme sa aj na obecenstvo s ním. Amen. Takže môžeme sa postaviť. Nebeský Otče, my ťa chválime, Pane, aj dneska, Bože, znovu na tomto mieste, Bože, ďakujeme Ti, Pane, že tam, kde sú zhromaždení dvaja alebo traja v Tvojom mene, Pane, tak Ty si v ich strede, drahý Bože. Tešíme sa, Pane, dneska na tento čas, drahý Bože, akým spôsobom k nám budeš hovoriť, Pane, ako sa nás budeš dotýkať, drahý Bože, lebo na to si prišiel, Pane, aby si vypôsobil oheň, Pane, v každom jednom živote, drahý Bože, a tento oheň, Pane, nech rastie, Bože, v našich životoch, Pane, nech nie je to len nejaký malý ohníček, Pane, ale aj dneska nech sa naplno rozplynie, Bože, v každom jednom živote, Pane. Požehnaj chválu, Pane, požehnaj slovo, Pane, požehnaj celý dnešný program, drahý Bože. Tešíme sa, Pane, na to, Bože, že sa s Tebou stretneme, Pane. Hovor k nám, Duchu Svätý, dotýkaj sa nás, Pane, už teraz počas chvál, Bože. Chceme ťa chváliť, Pane, z celého srdca, z celej mysle, z celej duše, drahý Bože, a pomôž nám k tomu, Duchu Svätý, v tom mocnom mene Ježíš. Amen. Chválme Pána, bratia a sestry. Aleluja. Sláva Bohu. Ahojte. Aleluja. O hviezdy chválte ho, galaxie všechny, oblaky chválte ho, bouřky, co nebem znějí, od každé výšiny až po oceán šíří, slyš vesmír celý tě chválí. Vyvyšuj ho a všechno, co dýchá, celá zem zpívá. Velký je Bůh náš Pán, chvál ho na věky. Všechno, co je ve mně, tvé jméno vyvýší. Velký je Bůh náš Pán, chvál ho na věky. Chvál ho na věky. Chvál ho z celého srdce, chvál ho z celého srdce. Děkuj za život věčný, chvál ho za spasení, amen. Přidej se ke zvuku nebe, od každé výšiny, až po oceán šíří. Slyš vesmír celý tě chválí. Vyvyšuj ho, všechno, co dýchá, celá
Slyš ten svatý řev, slyš chválu stoupat, celá církev tvá, tvé stvoření volá. Slyš ten svatý řev, slyš chválu stoupat, celá církev tvá, tvé stvoření volá. Slyš ten svatý řev, slyš chválu stoupat, celá církev tvá, tvé stvoření volá. Slyš ten svatý řev, slyš chválu stoupat, celá církev tvá, tvé stvoření volá. Vyvyšuj ho a všechno, co dýchá, celá zem zpívá. Velký je Bůh náš Pán, chvál ho na věky. A všechno, co je ve mně, tvé jméno vyvýší. Velký je Bůh náš Pán, chvál ho na věky. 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 Amen. Sláva Ježíši. Já bych tak rád tancoval, zachránil mě Pán. Chci, aby si i ty měl radost těchto chvál. Já bych tak rád tancoval, zachránil mě Pán. Chci, aby si i ty měl radost těchto chvál. Mé srdce je plné toho, abych zaspíval, jak jsi změnil život můj a minulost smazal. Ze všech svých sil, co mám, chci křičet, co již znám, že náš Bůh je s námi a ne proti nám. Já bych tak rád tancoval, zachránil mě Pán. Chci, aby si i ty měl radost těchto chvál. Já bych tak rád tancoval, zachránil mě Pán. Chci, aby si i ty měl radost těchto chvál. Předivná milost tak nádherně zní, že člověk jako já dostal spasení. Byl jsem mrtvý, ale dnes jsem živý. Byl jsem slepý, ale teď už vidím. Já bych tak rád tancoval, zachránil mě Pán. Chci, aby si i ty měl radost těchto chvál. Já bych tak rád tancoval, zachránil mě Pán. Chci, aby si i ty měl radost těchto chvál. Haleluja,
jsi pokoj v hlubokém moři. Ty jsi pokoj v hlubokém moři. V tichosti mě neopouštíš. Když se ptám, pravdě mi odpovíš. Láska tvá, ta provází mě. Ty jsi pokoj v hlubokém moři. Ty jsi pokoj v hlubokém moři. Svítíš nám, svítíš nám, svítíš nám. Záříš pro mě ve tmě, já následuju tě. Svítíš nám, svítíš nám. Rozběhnu se s vírou, že mě povedeš za tebou. Bezpečně za tebou, za tebou. Zítřka už se neobává. Zítřka už se neobává. Každé ráno s písní vstává. Láska tvá, ta provází mě. Ty jsi pokoj v hlubokém moři. Ty jsi pokoj v hlubokém moři. Svítíš nám, svítíš nám, svítíš nám. Záříš pro mě ve tmě, já následuju tě. Svítíš nám, svítíš nám. Rozběhnu se s vírou, že mě povedeš za tebou. Bezpečně za tebou, za tebou. Jsi o něm dáli, jsi o něm dáli, ty nám vždy záříš a přes bouřky nás provedeš. Jsi o něm dáli, ty nám vždy záříš a přes bouřky nás provedeš. Jsi o něm dáli, ty nám vždy záříš a přes bouřky nás provedeš. Jsi o něm dáli, ty nám vždy záříš a přes bouřky nás provedeš. Svítíš nám, svítíš nám, záříš pro mě ve tmě, já následuju tě. Svítíš nám, svítíš nám, rozběhnu se s vírou, že mě povedeš za tebou. Za tebou, bezpečně za tebou, za tebou. Sláva tobě, Ježíši, díky, Pane. Volám haleluja, před tváří všech nepřátelů. Volám haleluja, hlasitěji než mé obavy. Volám haleluja, melodie tvá je mou zbraní. Volám haleluja, nebesa za mě bojují. Já vyhlásím, i když pouze stojím. Více a více uslyšíš mé chvály znít. Z popela vzhůru naděje vzejde, poražena smrt, král žije. Volám haleluja, volám haleluja, vším celou mojí duší. Volám haleluja, temnotu uvidím odejít.
uprostřed každého zajetí. Volám haleluja, strach mě dál už nedrží. Já vyhlásím, i když bouřce stojí. Více a více uslyšíš mé chvály znít. Z popela vzhůru naděje vzejde. Poražena smrt, král živý je. Já vyhlásím, i když bouřce stojí. Více a více uslyšíš mé chvály znít. Z popela vzhůru naděje vzejde. Poražena smrt, král živý je. Hlasitěj zpívám, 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 hlasitěj zpívám. Před tváří všech nepřátel mých, hlasitěj zpívám, hlasitěj než mé obavy. hlasitěj zpívám, Melodie tvá je mou zbraní. hlasitěj zpívám, Nebesa za mě bojují. Hlasitěj zpívám. Před tváří všech nepřátel mých. hlasitěj zpívám, Hlasitěji než mé obavy. hlasitěj zpívám, Melodie tvá je mou zbraní. hlasitěj zpívám, Nebesa za mě bojují. Hlasitěji zpívám. Já vyhlásím, i když bouřce stojí. Více a více uslyšíš mé chvály znít. Z popela vzhůru naděje vzejde. Poražena smrt, král živý je. Já vyhlásím, i když bouřce stojí. Více a více uslyšíš mé chvály znít. Z popela vzhůru naděje vzejde. Poražena smrt, král živý je. Já vyhlásím, i když bouřce stojí. Více a více uslyšíš mé chvály znít. Z popela vzhůru naděje vzejde. Poražena smrt, král živý je. Volám haleluja, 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 volám haleluja. Díky Ježíši, díky Ježíši. Díky, Pane, za to, že tě můžeme chválit, že tě můžeme uctívat, že můžeme volat haleluja, sláva tobě, sláva králi králu. Díky Ježíši, protože ty jsi nás vykoupil z moci temnoty, ty jsi nás vykoupil ze smrti, ty jsi nás vykoupil z hříchu, ty jsi nás vykoupil z chudoby. Díky Ježíši, v tobě máme život, v tobě máme život, věčný život, věčný život. Haleluja. Díky Ježíši, díky Ježíši, díky. Díky, Pane, za ten
tobě patří sláva. Za tvou lásku s milostí, jenom tobě patří chvála, jenom tobě patří chvála. A jen tobě náleží. Jenom tobě patří sláva. Za tvou lásku s milostí jsi velký Bůh, jméno tvé trůní nade vším. Na každý den z výsosti dáváš slovo své. Stojíme před trůnem tvým. Stojíme před trůnem tvým. Není žádný jako ty, Ježíši, jenom tobě patří chvála. A jen tobě náleží. Jenom tobě patří sláva. Za tvou lásku s milostí, jenom tobě patří chvála. Jenom tobě patří chvála. A jen tobě náleží. Jenom tobě patří sláva. Za tvou lásku s milostí jsi velký Bůh, jsi velký Bůh, jméno tvé trůní nade vším. Na každý den z výsosti dáváš slovo své. Stojíme před trůnem tvým. Stojíme před trůnem tvým. Není žádný jako ty. Není žádný jako ty, Ježíši. Jenom tobě patří chvála. Ta jen tobě náleží. Jenom tobě patří sláva. Za tvou lásku s milostí, jenom tobě patří chvála. Jenom tobě patří chvála. Ta jen tobě náleží. Ježíši, jenom tobě patří sláva. Za tvou lásku s milostí jsi velký Bůh, jsi velký Bůh, jméno tvé trůní nade vším. Na každý den z výsosti dáváš slovo své. Stojíme před trůnem tvým. Stojíme před trůnem tvým. Není žádný jako ty, Ježíši. Jenom tobě patří chvála. Ta jen tobě náleží. Jenom tobě patří sláva.
za tvou lásku s milostí, za tvou lásku s milostí. Ze všech úzkostí jsi mě vysvobodil, všechna pouta má si zlomil. Není nikdo jiný jako ty, Ježíši. Nemoci mé si uzdravil, celý život si mi změnil. Víra je mé odpočinutí. Ze všech úzkostí jsi mě vysvobodil, všechna pouta má si zlomil. Není nikdo jiný jako ty, Ježíši. Nemoci mé si uzdravil, celý život si mi změnil. Víra je mé odpočinutí. Ty jsi síla má, ty jsi síla má, písnička má, ve mně bude žít. Na věky láska tvá, rukou svou vyvýšenou si dokázal moc nesmírnou. Ty jsi síla má, písnička má, ve mně bude žít. Na věky láska tvá, rukou svou vyvýšenou si dokázal moc nesmírnou spásu má. Ze všech úzkostí jsi mě vysvobodil, všechna pouta má si zlomil. Není nikdo jiný jako ty, Ježíši. Nemoci mé si uzdravil, celý život si mi změnil. Víra je mé odpočinutí. Ze všech úzkostí jsi mě vysvobodil, všechna pouta má si zlomil. Není nikdo jiný jako ty, Ježíši. Nemoci mé si uzdravil, celý život si mi změnil. Víra je mé odpočinutí. Ty jsi síla má, ty jsi síla má, písnička má, ve mně bude žít. Na věky láska tvá, rukou svou vyvýšenou si dokázal moc nesmírnou. Ty jsi síla má, písnička má, ve mně bude žít. Na věky láska tvá, rukou svou vyvýšenou si dokázal moc nesmírnou
síla má, písnička má, ve mne bude žít na věky láska tvá, rukou svou vyvýšenou si dokázal moc nesmírnou. Ty si síla má, písnička má, ve mne bude žít na věky láska tvá, rukou svou vyvýšenou si dokázal moc nesmírnou. Ty si síla má, písnička má, ve mne bude žít na věky láska tvá, rukou svou vyvýšenou si dokázal moc nesmírnou spásu má. Halelúja, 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 Duchu Svätý. Sláva ti, Duchu Svätý, sláva ti, Duchu Svätý, sláva ti, Duchu Svätý, sláva ti, Duchu Svätý. Vyvyšujeme tvoje meno, Duchu Svätý. Sláva ti, Duchu Svätý, sláva ti, Duchu Svätý, sláva ti, Duchu Svätý. Sláva ti, Duchu Svätý, sláva ti, Duchu Svätý, sláva ti, Duchu Svätý. Pane, boli sme odiatí do moci z výsosti, drahý Bože, skrze to, Pane, čo si urobil, drahý Bože, že si urobil výmenu, Pane, zobral si svojho syna, Pane, a dal si na zem, Pane, do našich životov, Pane, do nášho srdca, Pane, do nášho ducha, Pane, Svätého Ducha, Bože. Ďakujeme ti, Pane, že toto nie je, Pane, len nejakou náboženskou formulkou, drahý Bože, ale boli sme odiatí do moci z výsosti, Pane, a ďakujeme ti za túto moc, Pane. Ďakujeme ti za moc Svätého Ducha, drahý Bože. Ďakujeme ti za to, Pane, že táto moc sa nedemonštruje, Pane, našou silou, Pane. Ale táto moc je naozaj Božia moc, drahý Pane. Dal si nám moc, Pane, šliapať po hadov a škorpiónoch a po každej moci nečistej a nič nám neuškodí, drahý Bože. Vďaka ti za to, nebeský Otče. Duchu Svätý, aj dneska, Pane, ťa uctievame, vyvyšujeme, chválime ťa, drahý Pane. Chválime ťa, Pane. Ďakujeme ti za ten skvelý, fantastický nový život, Pane, ktorý sme prijali, Pane, ktorý prišiel do nášho ducha, do našich životov, drahý Pane. Prenikol každú jednu oblasť, drahý Pane, a ktorú ešte neprenikol, drahý Duchu Svätý, tak aj tu, Pane, aj tú oblasť, Pane, v ktorej si držíme ešte nejaké svoje ja, Pane, alebo snažíme sa vo svojej moci, Pane, mnoho dokázať, Bože. Duchu Svätý, dneska, Pane, prichádzaj, Bože. Prichádzaj, Pane, do všetkých takýchto oblastí nášho života, drahý Pane, kde ešte sme nezažili víťazstvo, drahý Pane, kde ešte, Pane, zažívame možno porážku, drahý Pane. Či už je to uzdravenie, Pane, či sú to vzťahy, Pane, či je to práca, či sú to financie, drahý Pane, či je to vyslobodenie od démonov, drahý Pane. Duchu Svätý, dneska sme tu na to, Pane, aby bola demonštrovaná tvoja moc, Pane. Aby bola demonštrovaná tvoja moc, Pane, lebo ty si duchom moci, Pane, lebo ty si duchom moci, Pane. Ďakujeme ti za túto moc, Pane, že prebýva v našom vnútri, drahý Bože, a všetko, čokoľvek urobíme, Pane, všetko, čokoľvek zviažeme na zemi, Pane, bude rozviazané v nebi, Pane, a čokoľvek rozviažeme na zemi, bude rozviazané v nebi, Pane. My dneska rozvezujeme nad každým jedným životom požehnanie, vyslobodenie, uzdravenie. Satan si porazený v mocnom mene Pána Ježiša Krista. Prikazujeme ti preč z každého jedného života, zo vzťahov, z manželstiev, z financií, z materiálnej oblasti. Diabol, si porazený v mocnom mene Ježiš. Si porazený v mocnom mene Ježiš. Si porazený v mocnom mene Ježiš. Sláva ti, Duchu Svätý. Sláva ti, Duchu Svätý. Sláva, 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 sláva ti, Duchu Svätý. Ó, Pane, dotýkaj sa nás dneska, Bože.
Ďakujeme Ti, že si tu prítomný, Pane. Si tu prítomný, Pane. Vyvyšujeme Tvoje meno, Duchu Svätý. Sláva Ti, Duchu Svätý. Halelúja. Ty si síla má, písnička má, ve mne budeš žiť na vieky, láska tvá rukou svou vyvýšenou si dokázal moc nesmírnou. Ty si síla má, písnička má, ve mne budeš žiť na vieky, láska tvá rukou svou vyvýšenou si dokázal moc nesmírnou. Ty si síla má, písnička má, ve mne budeš žiť na vieky, láska tvá rukou svou vyvýšenou si dokázal moc nesmírnou spásou nám. Halelúja. Halelúja, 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 halelúja. Halelúja, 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 halelúja. Halelúja, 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 halelúja. Halelúja, prúď Duchu Svätý. Prúď Duchu Svätý, prúď Duchu Svätý, prúď Duchu Svätý. Prúď Duchu Svätý, prúď Duchu Svätý, prúď Duchu Svätý, Pane. Daj z našich životov, Pane, preč každé ego, Pane. Každé ego, Pane. Pane, my nie sme novými stvoreniami nejakého nášho ega, Pane. Ale my sme nové stvorenia v Kristovi Ježišovi, kde všetko staré pominulo, Pane. Každé staré ego bolo vynesené na kríž a porazené mocou vyliatej krvi Pána Ježiša Krista. Sláva Ti, Pane. Sláva Ti, Pane. Aj dneska, Bože, nech je porazené naše ego, Pane. Nech je porazené, Pane, naše ego, Bože, ktoré možno nedovoluje, Pane, naplno sa prejaviť Tebe v našich životoch, drahý Bože. Sláva Ti, Duchu Svätý. Halelúja. Halelúja, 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 halelúja. Amen. Halelúja. Halelúja. Amen. Sláva Bohu. No, zatlieskaj Bohode pre Pána Jána. Aj. Kedy sa mi toto už podarí? No, buďte ľuďmi, ktorí sú duchovní ľudia. Halelúja. Priatelia, je tu taká moc Svätého Ducha, takú som tu ešte nezažil. Fakt nie. Fakt nie. Ešte som tu takúto moc nezažil a je to škoda. Lebo Duch Svätý je prítomný vždy, ale dneska to nejako nebylo. Dneska to je. Dneska to je, nemôžem ani stáť na nohách. Vážne. Vážne. Jaj, čo ideme robiť? Radujte sa, priatelia. Lebo keď je tu Pánova prítomnosť, tak to nesvedčí o tom, aby sme boli smutní, ale aby sme sa radovali. Halelúja. Nož tak vystískaj niekoho vedľa seba. Privítaj niekoho. Vystískaj. Ale nie chlap ženu, ale žena ženu. Halelúja. Jaj, bratia. Ty si síla má, písnička má, ve mne bude žiť. Vystiskaj niekoho, koho nepoznáš. Amen. Na vieky láska tvá rukou svou vyvýšenou si dokázal
moc nesmírnou, ty si síla má. Martuška, klepem sa jak osika. No já jsem seděla a úplně opravdu je to tak, jak to opravdu Neviem, čo dneska so mňa vyjde. všechno dobře. Halelúja. Halelúja, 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 halelúja. Halelúja, halelúja, halelúja. Sláva ti, Pane. Sláva, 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 sláva. Tak som rád, že to nevnímam len ja. Halelúja. Priatelia, v takejto moci nás Boh povolal, aby sme chodili. Nezáleží na okolnostiach, ktoré možno hrajú proti nám, vôbec na tom nezáleží, lebo aj tie okolnosti poraste sa nám musia podriadiť. Amen. Nech už sú akékoľvek, nech je proste nejaká choroba, nech je nejaká okolnosť, ktorá nám nepasuje, ktorá nás nejakým spôsobom možno dostáva do niedobrého duchovného stavu, je to úplne jedno. Bol si odiatý do moci z výsosti. To je niečo fantastické. Kľudne sa rozprávajte v pohode. Halelúja. Halelúja. Boh je dobrý. Boh je dobrý. Boh je dobrý. Neviem, či to dneska neskončí len pri tom. Nie, vážne, neviem, čo všetko ti chcem povedať, ale niečo ti určite poviem. Na začiatok viete, že máme dneska Mikuláša, všetky tieto veci, je to fantastické, vďaka Bohu, že si prišiel, že si doviedol deti a že možno sa ujde nejaký darček aj tebe od Svätého Ducha. Lebo nie je to výnimočná situácia alebo výnimočný čas, že nejakým spôsobom toto vnímame, ale verím, že aj tá posledná pesnička bola toho svedkom, že priatelia, aj dneska o tom chcem chvíľu povedať, že keď sme boli odiatí do moci z výsosti, tak musíme chodiť v moci. Musíme chodiť v moci. Či sa ti to páči to slovo, alebo nepáči, že musíme, to už si nejako vygeneruj sám, ale ja hovorím sám za seba, že musím chodiť vo väčšej moci. Amen. A to myslím si, že platí na každého jedného z nás, lebo nechcem nejakým spôsobom donúcovacími prostriedkami alebo skrze niečo proste povedať ti to tak, že musíš chodiť v moci, ale poviem ti to takto. Musíš chodiť v moci. Musíš začať chodiť vo väčšej moci. Amen. Lebo moc je taká sila proste, ktorá sa potrebuje deklarovať skrze tvoj život a skrze môj život v tých oblastiach a v tom prostredí, v ktorom sa nachádzame. Amen. Boh stvoril Adama a Evu na jednu vec. Nie preto, aby sa s nimi hral a trávil s nimi čas, ale preto, že im dal moc. Boh dal Adamovi moc a potom dal moc aj jeho manželke, aby ho podporovala. Ale všetku moc, ktorú Boh mal, si predstav, že Boh mal takú moc, že skrze svoje slovo stvoril svet a potom túto moc, deklarujúcu moc, dal Adamovi. Presne v takejto moci mal chodiť aj Adam. Ale vidíme, že padol. Vidíme, že sa mu zapáčila nejaká vec, že môže byť rovný Bohu. Ale to sa nedá. Aj diablovi sa takáto vec zapáčila, že snáď bude niekto, kto bude rovný Bohu. Ale vidíme, že padol na zem a že Adam týmto deklaroval svoju moc diablovi tu na zemi. Ale to absolútne nevadí, lebo my tu na zemi sme boli odiatí do ešte, nie že lepšieho, to je taká istá moc, akú Boh dal Adamovi, tak takú moc dal aj tebe, aby si vo svojom živote proste, ak je to potrebné, boril, ak je to potrebné, budoval proste v každej jednej oblasti, lebo ja vidím, že častokrát kresťania sme v takom stave, ktorý stav nedeklaruje Božiu moc. Ale ty si dostal moc nad svojim životom, aby nepanovali nad tebou okolnosti, ale ty, aby si panoval nad okolnostiami. Ak to samozrejme chceš. Vidíme, že častokrát nám v tom bráni, ako som sa modlil, naše ego. Naše ego proste odniekaďaľ pochádza. Odniekaďaľ sme ho zobrali.
Zobrali sme ho možno z rôznych tradícií, tam, kde sme boli vychovávaní, kde proste sme nejakým spôsobom trávili čas. Odtiaľ pochádza naše ego. A Boh nemá proti egu nič. Až tak. Ale ak viac vyhráva v našom živote naše ego ako Božia moc, tak máme problém. Nie Boh má problém, my máme problém. Lebo my musíme toto ego vedieť jednak poraziť a jednak dovoliť Duchu Svätému, aby sa naplno prejavil v našich životoch. Amen? V tejto kazateľskej úlohe si čoraz zvykám na jednu vec. Že som síce nejakým spôsobom pripravený na danú kázeň, ale vždycky poviem Duchu Svätý, ja som zrušený tým, čo chceš skrze mňa povedať. Lebo nie vždycky to je tak, že urobím kázeň takú, ako mám pripravenú. A naozaj to je presne tak. Buď vzrušený tým, čo Boh chce vykonať v tvojom živote. Lebo to sú tak veľké veci, aké naša myseľ nevie pochopiť, ani nikdy nebude vedieť pochopiť. Nikdy sa to nedá pochopiť našou vlastnou mysľou. Nikdy. Ja vidím dve také oblasti kresťanského života, keď človek do niečoho padne, môže sa z toho vyslobodiť. Napríklad prvou oblasťou je, keď Peter padol do zajatia Herodesovi. Vidíme, že bol uväznený a pravdepodobne mal strach o svoj život, lebo tesne predtým popravili Jákoba, brata Jánovho. Čiže keď zajali aj Petra, tak Peter určite mal také myšlienky, že pravdepodobne padne aj jeho hlava. Ale vidíme, že stal sa zázrak skrze niečo. Stal sa zázrak skrze to, že cirkev sa napnutie modlila. Keby sa cirkev napnutie nemodlila, tak Petrova hlava je na Herodesovom podnose. 100%. Preto ťa chcem povzbudiť. Ak sa dostávame do nejakého stavu, ktorý nám je nepríjemný, chcem ťa povzbudiť, potrebuješ modlitbu a cirkev. Bez debaty. Proste potrebuješ mať v zbore aspoň nejakých pár ľudí, ktorým povieš svoj daný problém a tí sú ochotní sa za teba modliť. Lebo za mňa, keby sa cirkev nemodlila, keď som sa stal kresťanom a bol som kresťanským miminkom, tak dneska tu nie som. Určite. A vďaka Bohu za tých ľudí, ktorí sa za mňa modlili a vec, že aj ty si mal takých ľudí, ktorí sa za teba modlili. Lebo nikto by to v tomto svete nevedel zvládnuť bez modlitby. Nikto. Hoci by sme boli, neviem, akí velikáni proste namakaní, alebo ja neviem čo, proste nevedel by si to v tomto svete zvládnuť, lebo v tomto svete vládne diabol. Nie je možné zvládnuť tlaky tohto sveta. To môžu zvládnuť len naozajstní kresťania, odiatí do moci z výsosti. A takou mocou z výsosti, taká moc z výsosti žije v tebe a vo mne. Hovoríme to neustále. Čiže potrebujeme cirkev, potrebujeme modlitbu cirkvi, priatelia. Nie, že v cirkvi mi nebude niekto neustále niečo hovoriť a keď mi niečo povie, tak sa urazím. Pre pána Jána. Už tohto sa uzdravme. Ale aj toto bude vždycky v cirkvi, lebo sme len ľudia. V cirkvi sa máme naučiť sebe navzájom odpúšťať a nie proste si tu hádzať bumerangy do hlavy. Cirkev je svätá inštitúcia, nič iné. Cirkev je sväté miesto, kde sa neboria životy, ale stavajú sa na nejaký vyšší piedestál skrze Svätého Ducha. A ďalšia vec, kedy sa to stalo znovu opakovane, kedy zajali Pavla a Barnabáša a hodili ich do najtemnejšieho miesta, do nejakej jamy, ktorá bola možno 50 metrov pod zemou a dali im nohy doklady. Nie dali im doklady, ale dali im nohy doklady. Že dáme vám doklady, vy ste tí občania Nebeského kráľovstva, tu máte doklady a choďte do jamy. Nie. Spútali ich, takže tí dvaja, čo si asi mysleli, ani nevideli na seba, boli pri sebe a nevedeli, iba sa počuli. Tak si povedali, budeme chváliť Pána. Myslíš si, že ho chválili takými nádhernými hlasivkami, aké máme my? Nie, chválili ho tak, ako vedeli. Chválili ho z celého srdca, z celej duše, z celej mysle. Preto ja neviem pochopiť, keď kresťania nevedia takto chváliť Pána. Nehnevaj sa na mňa. Ak nevieme chváliť Pána, tak sa ťažko dostaneme z ťažkej situácie. Ťažko. Ťažko. Pôjde to, ale bude to ťažké. A vidíme, že čo sa stalo. Nadprirodzeným spôsobom padli okovy z ich nôh a oni vyšli. Popred tých, ktorých ich strážili, išli.
4 vojakov je napísané, že ich strážilo. 16 vojakov ich strážilo. A oni ani nevedeli, že oni odtiaľ odišli. Potrebujeme nadprirodzeno. A nie, že by sme ho nemali. My len nevieme v tom chodiť. My len si myslíme, že Pán sa od nás odsťahoval. Neodsťahoval. Boh nie je taký, že si prenajme môj byt a potom zbadá, že je niektorý byt lacnejší, tak ide tam. Boh takýto nie je. Bohu je jedno, koľko zaplatí za tvoj príbytok. Lebo zaplatené, minule sme to hovorili, bola najvyššia cena. Ty máš taký príbytok zaplatený najvyššou cenou, kde dovolíš Bohu, aby tam prebýval. Tak sa tak aj správaj. Nech je aj také správanie naše proste. Že máme tú výsadu, že v našom príbytku nech je akýkoľvek. Jasné. Tejto malej garzonvočke si Boh povedal, no tak tu bude to lacné. Tu je to v pohode. Prídem tam. Odejem ho do moci z výsosti. Zaplatil som najvyššiu cenu. Aj sa tak správajme, dostal si moc, priateľu. Nie, že mne furt nebude niekto rozkazovať. Veď ani ti nechce nikto rozkazovať. Nikto ti nechce rozkazovať. Ani tvoj manžel, ani tvoja manželka ti nechce rozkazovať. Iba ty to tak vidíš. Alebo my to tak vidíme, pardon. Ale ja sa teda lepším. Fakt sa lepším. Vážne. Vážne, nevíc to takto. Iba sa oberáš o moc, o fantastickú moc. Cirkev, modlitba, chvála. 3 jednoduché veci, ktoré ťa vedia dostať do úplne inej dimenzie. Úplne inej. Ja som vzrušený, čo Boh chce robiť proste. Že nám dal moc, že nám dal autoritu, že nám deklaroval všetky tieto veci. Takto má proste vyzerať aj cirkev, nielen naše životy. To, že niekde svoje životy zaparkujeme, niekde do cirkvi, proste to je len naša výsada. Vďaka Bohu za to, že je takéto miesto, kde sa môžeme cítiť fajn. Aj s menšími nedostatkami. Lebo v každej cirkvi je to tak. To je úplne v pohode. Nie v každej cirkvi sú tí najsvätejší ľudia. Ja už som pochodil nejaké miesta a ti poviem, že všade sú ľudia rovnakí. Všade sú ľudia rovnakí. Užívaj si čas s Bohom. Je to proste... Ty si jeho prenajímateľ. Ty prenajímaš Bohu svoj život. Si to predstav. Že si dovolil Bohu, aby si prenajal tvoj život. Amen? Boh sa rozhodol, že za tvoj príbytok zaplatí najvyššiu deklarovanú sumu, aká môže byť. Z nespočet veľa nulami, s ležatou 8. Wow. Wow. Moc. Dostal si moc. Dostal si moc meniť to prostredie, v ktorom celý týždeň tráviš. Dostal si moc meniť prostredie vo svojej práci. Veríš tomu? Samozrejme nie takým spôsobom, že čo mne bude šéf rozprávať. Je to tvoj šéf. Tak, ako sa správaš k tvojmu fyzickému šéfovi, tak sa správaš aj k tomu, ktorý si ťa prenajal. Majme v tom proste poriadok. Sú to tak ľahké, dobré, fantastické veci. Ja si vybuchnem. Vážne. Ľudia, my máme takú príležitosť, proste my sme dostali takú moc, kedy toto Brno tebe a mne leží pri nohách. Veríš tomu? Brno ti leží pri nohách. Aj mne. No ale v cirkvi je to teraz zlé. Nie je. Nie je, ani to nechcem počuť. Lebo je to fantastické.
som zabudol, čo som chcel. No, dobre, poďme k programu, potom chvíľu poviem k moci, aby sme mali čas vlastne na všetky veci, ktoré dneska máme. Darčeky, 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 darčeky. Vianoce sú obdobím darčekov, tak niekomu niečo kúp. Ale nie len manželovi a manželke, môže aj niekomu inému niečo kúpiť. Amen? Pozri sa, obdarovať niekoho, to je... Obdaroval si už niekoho, kto to nečakal? A čo to spravilo s tvojim duchom? Tešil si sa z toho viac, ako ten, ktorému si niečo dával? Nie? Je to tak? Však len blbú ceruzku, keď niekomu niečo dá, že pozri, spomenul som si na teba, že proste potrebuješ ceruzku, tak som ti ju kúpil. Wow! Máme program? Pondelí, streda, čtvrtek, pátek, nedele, bodka. Je to tak, však furt si to opakujeme. Modlitby určite, evangelizácie určite. V nedeľu príde hosť. Miroslav Fic donesie knihy. Určite sa bude chcieť s vami fotiť, lebo to je jeho náplň práce, teda mimo iné aj jedna z jeho náplní práce. Takže verím, že budete mať dobré zhromaždenie. Ja tu nebudem. Ale 21. potom ten ďalší týždeň alebo ďalší víkend budeme mať takú poloposlednú bohoslužbu v sobotu. Chvály, slovo, ďalšie chvály, nazvali sme to nejakým adventným koncertom, tak si prosím ťa nájdi čas v sobotu o 10. do obeda, tak ako máme v nedeľu, tak budeme mať aj v sobotu do obeda bohoslužbu, spojenú s takou možno posedením, možno proste dobrým časom. Amen? Môžeš mi niečo kúpiť, ale nie, srandu si robím. Takže 21. určite príďte a ešte by sme chceli vás pozvať 31. na Silvestra. Prídeme aj my, príďte si s nami posedieť. Možno bude čas rozobrať nejaké veci, blbosti nie, ale normálne veci. Takže prosím ťa, príď 31. nájdi si čas. Ja si ho nájdem, aby som tu bol. Takže príď, ak sa ti bude dať, buchneme nejaké šampanské detské. Zapalíme nejakú ohňostroj. Ohňostroje sú dovolené, ak chceš kúpiť, kúp a kúpim aj ja. Takže strávime nejaký spoločný čas, dobre? Do tej polnoci, do tej jednej, kde si možno pripijeme a pôjdeme každý svojou stranou. Dobre? Silvester je dobrý čas. Môžeš vymyslieť aj nejakú hru spoločenskú. Človeče, nezlob sa. By si sa čudoval, čo všetko pri človeče nezlob sa vyjde najavo. By si sa čudoval. Ako vie ego človeka pri hre Človeče nezlob sa výjsť najavo. My sme doma hrali tvrdé Človeče nezlob sa. My sme mali tvrdé pravidla, lebo to musí byť tvrdé pravidla. Nie? Preto sa to volá Človeče nezlob sa, nie? Keby sa to volalo ináč, tak by som to pochopil. My si dali také pravidla, že proste neexistuje, aby niekto niekoho obehol. Keď je tá príležitosť niekoho vyhodiť, tak proste dáš to najavo tým, že sa raduje, že si niekoho vyhodil. Nie? A ten druhý si má pripomínať, vedie to hrať Človeče nezlob sa. Amen? Aby si sa čudoval, aké veci vychádzajú z ľudí von. By si sa čudoval. Aj so mňa, z našich detí, tie sa plakali. Prečo ma vyhádzuje, že som tam mal všetkých 4 a teraz tam mám znovu. Lebo sa to volá Človeče nezlob sa. Amen? Tak ani ty sa nezlob. Buďme ľuďmi radosti, nezlobme sa. A když sa budeš zlobiť, tak si kúp hru Človeče nezlob sa. A hrajú s tým najväčším nepriateľom. Lebo ten nebude mať s tebou zľutovanie. Tam sa fakt všetok charakter ukáže. Amen? S ktorým treba potom pracovať, vďaka Bohu. My sme si to užívali. Potom, keď mňa vyhodili zo všetkých 4 polí, Pane, ale sa nezlobím. Je to dobré pre ego človeka. Fantastické. Amen. Zbierku, budeme mať zbierku. Lukáš 6 prečítajme a spojím ju s jedným svojim svedectvom. Možno to bude pre teba, neviem, ale je to dobré miesto. Lukáš 6:38 hovorí, všetci to poznáte. Dávajte a bude vám dané dobrú mieru, natlačenú, utrasenú a presypanú. A takú dajú do vášho lona, lebo tou istou mierou, ktorou meriate, bude vám tiež odmerané. Amen. Pozri, ja som si pospomínal vo svojom kresťanskom živote vo finančnej oblasti na veľmi veľa vecí a chcem ťa povzbudiť,
aj k sejbe, lebo je to veľmi dôležité, lebo takým spôsobom dokáže cirkev rásť a cirkev napredovať. Vždycky, keď sme prišli do nejakej finančnej krízy v manželstve, predtým som aj vo svojom živote proste mal veľa kríz, ale nemal som Krista. Ale keď sme sa obrátili a prijali sme Pána Ježiša Krista do svojho života, tak proste nastávali v tejto oblasti niekedy nejaké časy, ktoré nám spôsobovali možno trošku depku alebo niečo a nevedeli sme, akým spôsobom sa k tomu postaviť, ale vždycky sme išli pred Boha, pýtali sme sa ho: Pane, teraz máme finančnú krízu, máme síce nejaké financie, takže sa nejako nebojíme, ale čo chceš našim životom týmto povedať? Že keď príde kríza, akým spôsobom ju máme prekonať? Akým spôsobom urobiť veci tak, aby znovu pokračovali ďalej? A viete čo? Vždycky Boh sa nás dotkol jednou vecou. Dajte. Naozaj. Dokonca raz nás tak viedol spolu s manželkou, ja som sa modlil, ona sa modlila a prišli sme a stretli sme sa v jednej veci. Nie, že máme dať všetko. Vieme, že Biblia nám hovorí, koľko by sme mali dávať, alebo mohli, alebo už čokoľvek, že je to desiatok a rôzne iné veci a vďaka Bohu za to, že dávame, ale vždycky, alebo v tejto veci sa stretli: Haló, nerozprávajte sa tam, je bohoslužba, OK? Tak si sadnite, alebo čo, však ste prišli kvôli Bohu. Amen? Amen, super. Takže, lebo ma to vyrušuje. Takže, pozrite sa. Prišiel Pán a povedal nám: minte všetky peniaze. Nepovedal nám, že minte ich takým spôsobom, že dajte ich do cirkvi. A ja viem, že niekedy príde do života kresťana taká situácia, kedy sa trošku možno začneš spoliehať na peniaze. Nerob to. Peniaze nie sú taký artikel, že by nám mali sľubovať dobrú budúcnosť. Aj keď je fajn ich mať. Bez debaty. Aj keď je fajn mať možno niečo našetrené, ale Boh nás nikdy neviedol tak, že začnite šetriť viac, lebo je kríza. Nikdy nás tak neviedol. Väčšinou nás viedol v tomto. Buď, že daj, alebo že miň to. Tak my sme mali nejaký obnos peňazí a hovorili, čo nám treba do domácnosti? Tak koberec, nejaká skrinka, všetky peniaze sme minuli. A ja ti poviem, od tej chvíle, ako sme ich minuli a začali sme sa viac spoliehať na Boha, tak znovu sa všetko otvorilo. Vážne. Znovu všetko začalo napredovať tak, ako to bolo a ešte lepšie. Chcem ťa povzbudiť. Nemaj financie takou nejakou železnou zásobou, že keď už príde nejaká kríza, budeš mať financie ako nejaký bod, na ktoré sa budeš vedieť spoľahnúť. Lebo ja ti poviem, že možno máš zlato, možno máš bitcoiny, možno máš neviem čo, je to fantastické, maj to. To je dobrá vec. Ale ak už príde nejaká kríza, tak jedna vec je istá. Že za bitcoin alebo za niečo, alebo za zlato si chleba nekúpiš. Neexistuje. Si predstav, že prídeš s kilom zlata do obchodu a povieš, že chceš chlieb. A môžeš ho mať. Je to dobré. Ale ja ťa chcem pozbudiť tom, že spoliehaj sa na Boha. Lebo ak aj už nejaká kríza bola v tom 2007, 2008, postihla aj nás. Ale viete, čo mne Boh povedal? Investuj. Boh mne v kríze povedal, čo sa mojej manželke nepáčilo, že kúp najlepšie stroje, aké sú, alebo jedny z najlepších strojov. Veď nemám peniaze, pane. Povedal som ti, kúp. Tak som kúpil. Zadlžil som sa a všetko sa splatilo. Boh jedná úplne opačne, ako by častokrát jednal človek vo svojej múdrosti. Skús to urobiť aj ty. Chcem vás poprosiť, ak dávate desiatky a rôzne veci, ak je to možné vo vašich životoch, máme tam číslo účtu, posielajte ich na účet, ak sa to dá. Ak to viete takýmto spôsobom zariadiť, lebo z účtu platíme, dá sa povedať, 90% vecí, ktoré cirkev potrebuje zaplatiť. Takže máme hotovosť, vďaka Pánovi, ale potrebovali by sme posilniť napríklad účet. Ak ste takí ochotní a viete to robiť cez účet, robte to cez účet, lebo však Češi majú aj takú výhodu, že si to potom budúci rok viete nejakým spôsobom zdaniť. Takže prosím vás, posielajte financie na účet, lebo naozaj odtiaľ platíme veľmi veľa vecí, ktoré sú spojené s cirkvou a nechce sa nám robiť to, že teraz zase vkladať hotovosť, je to proste náročné časovo. Takže ak sa vám to dá, prosím vás, a chcete požehnať cirkev, posielajte to na číslo účtu. Viem, že tam máme aj nejaké lístočky s číslom účtu, tak si to zoberte potom a pošlite to tam. Ďakujem, buďte mocne požehnaní. A môžeme sa postaviť, budeme mať zbierku. Halelúja. A samozrejme požehnávajte aj košík.
Bez debaty. Zase sú to veci, ktoré nám pomáhajú v tom, aby sme mohli kupovať aparatúry a rôzne veci, ktoré sú spojené takisto s tým, aby sme sa skvalitnili. Modlite sa za bubeníka. Amen. Modlite sa za klavíristu. Budeme ich tu mať. Brno nám naozaj leží pri nohách. Vidím, že aj ja sa v tom proste musím meniť. Brno je proste nejaké mesto, kde sú cirkvi a vďaka Bohu za ne, ale ak v týchto cirkvách nebude deklarovaná moc, tak si tu diabol bude robiť, čo chce. Čo chce. A my mu to nedovolíme, aby si robil, čo chce. Určite nie. Ja chcem vidieť diabla proste utekať. Amen. Proste diablová pozícia je útek. Amen. Nie, že aby prichádzal a robil si, čo chcel v našich životoch a v životoch ľudí. Nie, diabol musí utekať. Amen. Amen. Nebeský Otče, ďakujeme Ti, Pane, aj za to, že môžeme podporovať Božie dielo, Pane. Ďakujeme Ti, Pane, za túto cirkev, za každého jedného ochotného darcu, Pane. A požehnaj a pomáž, Pane, či už ešte tento rok, Pane, alebo budúci rok, Bože, každý jeden život, každú jednu rodinu, drahý Bože, nech každý vie nájsť, Pane, svoje bývanie, Pane, pokiaľ je to možné, aby to bolo osobné bývanie, nadobudnuté, Pane, vlastnícke, drahý Bože. Prosím ťa o to, nebeský Otče, vyvíš cirkev, vyvíš životy ľudí, drahý Pane, lebo len Ty to vieš urobiť, Pane, v tom mocnom mene Ježíš. Amen. Poď, Radka, podržať košík. Halelúja. Sláva Ti, Pane. Volar mi kerzelere mercam brende che sibloro gorgelere vreda stingrem besseloro borgorande strialara markem brende stigerabende. Sláva Ti, Pane. Požehnaj, Pane. Naplň, Bože, každý jeden život, Pane, hojnosťou, Pane. Nech je hojnosť, Pane, v materiálnej oblasti, v každom jednom živote. Nech aj v tomto svietime ako cirkev, ako životy ľudí v tomto svete v mene Ježíš. Amen. Halelúja. Môžete si zatlieskať. Ja ti dám, Martuška, košík. Neboj sa. Nech sa ti páči. Halelúja. Halelúja, halelúja, halelúja. Tak čo, tešíme sa na Mikuláša? Kto to asi bude? Ha, ha, ha. A ja už ho vidím. Ja už ho vidím. Ja už ho vidím. Zdar, Mikuláš. Halelúja. Ale poďte, aj Mikuláš nech si vypočuje Božie slovo ešte chvíľu. Božie slovo je dobré. Mikuláš, Božie slovo je dobré. Halelúja. Potom prídu aj deti. Snaď. Alebo môžeš ísť ty za nimi. Priatelia, nájdime Božie slovo. 1. Korinským 2. Dneska, keď som sem išiel, počúval som Šandora. Ale nebudem to hovoriť, ale jednu vec by som chcel spomenúť, teda ak mi to čas dovolí. Ale zaujala ma naozaj táto oblasť moci, lebo naozaj proste naše chodenie, naše žitie, náš spôsob života, akým žijeme, proste má byť odrazom toho, že sme naozaj proste ľudia moci. Moci. Aby sme v danú chvíľu, kedy proste potrebujeme preukázať túto moc, ktorá nám bola daná, preukázali ju tak, ako Božie slovo hovorí, aby sme ju preukazovali. A jednou z takých vecí, akým preukazovať moc v našom živote, je to, že vzopri sa diablovi a utečie od teba. Vzopri sa zlým okolnostiam. Pýtaj Pána múdrosť a vedenie v danej oblasti, v ktorej proste zlyhávame. Lebo sú oblasti, v ktorých častokrát zlyhávame. Nie? Má niekto takú oblasť? Ja mám. Ja mám takú oblasť, ktorej proste častokrát dá sa povedať, že zlyhávam. Napríklad v tomto egu. Že sa neviem napríklad krotiť v tom, že ovládať svoju výbušnosť. Amen? Ale ja ti poviem, že vidím, že sa proste v tom zlepšujem. Od slávy k sláve, krok za krokom. Viem, uvedomil som si to, že vo mne prebýva niekto, kto nechce, aby som bol výbušný. Kto nechce, aby som reagoval výbušným spôsobom. Niekedy to potrebné je, ale nie tak, že to bude potrebné 24 hodín denne. Nie. V nás žije proste tešiteľ sveta.
ktorý sa preukazuje pokojom. Dokonca aj v tom, keď ti ukáže nejakú oblasť, ktorá je pod nadvládou satana, tak ju nechce z teba vyhnať takým spôsobom, alebo nechce, aby ty si sa prejavil takým spôsobom, že proste budeš kričať. Niekedy je to potrebné, ale niekedy stačí povedať, diabol, ty si taký malý, musíš odísť. Boli sme naozaj odiati takouto mocou. Celá nová zmluva, ktorá hovorí o tejto moci, ktorou sme boli odiati, ktorou boli odiati učeníci na letnice, hovorí o tomto. Pavol, ktorý napísal možno 3/4 novej zmluvy, hovorí o tomto. Na veľmi veľa miestach sa hovorí o tomto. Všetky evanjelia sú o tom, že keď Ježiš chodil po tejto zemi, tak preukazoval moc, ktorá mu bola daná skrze Svätého Ducha. Vyháňal démonov. Uzdravoval nemocných. Pátral som teraz v evanjeliách, či bol nejaký človek, ktorý prišiel do kontaktu s Ježišom a potreboval uzdravenie a náhodou nebol uzdravený. Ani jeden. Každý, kto prišiel do kontaktu s Ježišom a vedel, treba svätý Bartimeus, keď sa ho Ježiš pýtal, čo chceš, aby som ti urobil, tak povedal, Pane, chcem vidieť. A to bolo všetko, čo povedal. A dal mu nový zrak. Dokonca ľudia, ktorí sa možno ani s Ježišom nestretli na takej báze, že by s ním komunikovali, ale vedeli prevziať uzdravenie do svojho života. Vedeli sa dotknúť tej moci, ktorá proste z neho vytekala. Amen? Ktorou bol obdarený. A takouto obdarenou mocou si bol obdarený aj ty a ja. Si predstav, teraz by som išiel za Robom, že idem sa ho dotknúť, že chcem mať nový byt. Chcem mať nový byt, Robo. No vidíš to. Mám viac. Ale nie, to je na margo iného. Ale to takto nefunguje. Naozaj proste, keď si niečo zaumieníš vo svojom živote, hľadáš Pána, tak on ťa dovedie presne k tým zdrojom, ktoré od neho chceš. Amen? Boh proste má tú moc urobiť v živote človeka nielen zázrak na počiatku nášho znovuzrodenia, ale práve počas toho ďalšieho procesu, kedy naozaj kráčame s Bohom a uvedomujeme si to, že proste všetko je možné dosiahnuť človekovi, ktorý je v Kristovi. Ja mám takú modlitebnú komórku a manželka tam mala minule Bibliu, kde takú starú, dotrhanú, podobnú, ako mám ja tu. A tu mala napísané rôzne také vlepené listy a mala tam napísané rôzne požiadavky, ktoré sme kedysi od Boha proste chceli. Ja ti poviem, som si to normálne prechádzal na tých modlitbách, keď som sa modlil a hovorím si, Pane, toto všetko bolo naplnené. Každá jedna vec toho zoznamu, ktorý sme chceli riešiť, či už to bolo bývanie, či už to bola firma, či už to bolo proste vybavenie firmy, či to boli zamestnanci, či to bolo splatenie hypotéky, či to boli deti. Všetko Boh naplnil v našich životoch. Každá jedna vec, ktorú sme tam mali napísanú, ktorá sa tiahla počas tej časovej osy, kedy žijeme s Bohom, tak bola naplnená, ani jedna vec nebola otvorená z toho. Teraz sú samozrejme veci, ktoré predkladáme pred Pána, aby sa naplnili a keď si ich budem čítať možno za 5 rokov, tak poviem, wow, Pane, aj toto si naplnil. Amen? Boh chce naplniť v tvojom a v mojom živote, že všetko. Keď chce človek partnera, manželského, a nejakým spôsobom príde nejaký človek do života takéhoto človeka, ktorý túži po partnerovi, môže sa stať, že sa mu na tom partnerovi počase niečo začne nepáčiť. Je to úplne normálne. Preto my hovoríme mladým ľuďom, zober sa čím skôr. Veď každý sa deklaruje tým, tohto človeka mi dal Boh. Napríklad. Viem, že s ním mám tráviť život. Ale s ním nemáš tráviť život takým spôsobom, že budete na voľnej nohe. Tak sa iba vystavujete proste temnote hriechu. Tak sa mladí ľudia vystavujú takýmto veciam. Proste, ak už si raz presvedčený o niekom, že ti ho dal Boh do tvojho života, tak čo špekuluješ? Nešpekuluj. Si ho zober. Väčšinou by v tom mali byť takí rýchlejší chlapi. Ale vidím, že táto spoločnosť je niekedy postavená na úplne iných základoch, ako sa hovorí. Každý chce vojsť do manželstva s nejakou istotou, veď ale istota nebude nikdy. Istota je Boh. Nikdy nebude zabezpečenie životného štandardu človeka také, že budeš mať 12 miliónov na účte. Nikdy to tak nebude.
Mal si už niekedy 12 miliónov na účte? Keby si mal, tak by si zistil, že aj tak prd z toho. Lebo by ťa tak dokázala poviazať moc peňazí, že by si nevedel z tých 12 miliónov aj tak nič minúť. Ja takých ľudí poznám. Sú z môjho blízkeho okolia, je to moja rodina. Nie sú síce kresťania, ale tak ich omámil proste láska k peniazom, že nie sú schopní si kúpiť ani poriadnu posteľ. Vážne. Je to tak? A pritom by si mohli kúpiť posteľ zo zlata. Aj peniaze, hoď majú nejakú moc, deklarovanú moc, lebo peniaze majú moc. Sú veľmi dôležité proste pre život aj kresťana, aj pre neveriaceho. Ale môžu mať aj zlú moc. Môžu v živote človeka vypôsobiť zlú moc, kedy sa na ne začneme pozerať a proste myslíme si, že toto je ten zdroj, ktorý nám zabezpečí budúcnosť. Nezabezpečí. V žiadnom prípade nie. Peniaze nemajú takú moc, aby ti priniesli spasenie, aby ti priniesli vykúpenie, aby ti priniesli vyslobodenie. Nemajú. A vďaka Bohu za to, že vieme si zarobiť financie, ale neviem, prečo som išiel do financií. To je jedno. Ja ti chcem povedať, že proste máš moc na všetko. Absolútne na všetko. Máš moc sa zmeniť. Toto často proste vidím, že je taká nepochopená téma v cirkvi. Ľudia si myslia, že veď Pán príde a zmení ma. Nepríde, on už prišiel. On už tu bol. On už dal Svätého Ducha do tvojho života. Ty sa máš zmeniť. Ak je to samozrejme potrebné, aby som teraz nehovoril všetkým. Ale ak je potrebná zmena charakteru v tvojom živote, tak ty máš tú moc, aby si ju priniesol do svojho života. Pán už nepríde znovu. Ty nie si pre ňoho taký milostivý, že na teba minie všetku energiu a buchne ťa kladivom po hlave. Teraz sa zmeň. Zmenil by si sa aj tak iba na chvíľu. Ale keď by si nechával na povrch vyplavovať svoju starú prirodzenosť, tak vždycky by to tam bolo. Ty máš vedieť, že túto starú prirodzenosť porazil Boh a ty jej máš prikázať, zmizni z môjho života. Starej prirodzenosti, ktorá sa častokrát skrze nás a v našich životoch prejavuje napríklad nervozitou, tak je to stará prirodzenosť, ktorá už bola porazená. A ty a ja toto máme vedieť a keď takáto situácia príde, tak ty máš moc jej povedať, vypadni z môjho života, Satan, duch nervozity. Minule som hovoril, aký bol charakter Krista. Baránok, ktorého išli strihať, nepovedal ani fň. Prečo to nepovedal? Preto, aby ty a ja si mal takýto charakter. Nie, že aby si, kto ťa bude haniť, niekomu niečo nehovoril. To nie. Ale ak je situácia, ktorá napríklad v rodine vypôsobuje zlé veci, tak proste sa zmeň. Sa zmeňme. Amen? Ak vynakladáme svoje veci proste na niečo, čo neprospieva, tak sa v tom zmeň. Ak by moja firma nevykazovala dlhší čas zisk, tak by som musel hľadať v tom, kde je problém. Lebo firma sa buduje na to, aby vytvárala nejaký zisk, hoc aj malý. Ale ak dlhodobo je firma v strate a ty sa snažíš to nevidieť, tak skončíš ako žobrák. Možno ťa Boh vedie iným spôsobom. Viete, koľko ja som videl kresťanov, ktorí začali dobre a padli? Trebárs vo firme. A viete iba, na čom to skončilo? Na lenivosti. Veľakrát to skončí proste, keď sa kresťan dobre rozbehne, napríklad v oblasti financií, tak väčšinou som videl, že to skončí na lenivosti. Lebo oni si mysleli, že po roku budú proste kráľovať. Že po roku budú takí králi, že im nebude konca kraja. Ale rok je veľmi malá doba na to, aby si priniesol ovocie do svojej firmy. Ja hovorím, a nejako som to vyskúmal vo svojom živote, že 5 rokov podnikaj. A potom príď a povedz, že si dosiahol 10% zisk, budeme ti tlieskať. Ale nie po roku sa dosahujú výsledky. Ja som takisto sem prišiel, alebo hoci kde inde a myslel som si, že to je taká fajná, skvelá cirkev, to budú výsledky hneď. Najradšej by som videl svoju hlavu niekedy na podnose. Ale viem, že to takto nefunguje.
Viem, že keď prinesieš nejakú obeť, že keď podnikáš, tak nemôžeš 2-3 hodiny volať s niekým o sprostostiach. Lebo to ťa oberá o čas, kedy si mohol vytvárať zisk. Veľmi veľa ľudí takto padlo. Zamenili obecenstvo s niekým, s niečím za to, že si mysleli, že to bude aj tak fungovať. A všetko to padlo. Kresťania nevedia niekedy pochopiť, že na to, aby som podnikal, treba vstať ráno o 6:00. Však to je pohoda. Keby si nešiel spať o 2:00, tak by si ráno o 6:00 vstal. Úplne v kľude. Práca proste je niečo, čo dokáže budovať náš charakter. A častokrát sú ľudia oklamávané tým, aj kresťania, proste mne sa pracovať nechce. Ja mám pána. Však maj. Ale máš chudobného pána, lebo pán chce, aby si pracoval. Amen? A neviem ani prečo to hovorím. Hovorím o moci. Hovorím o moci. Dostal si moc na to, aby si svoj život neustále posúval pomaličkými krokmi dopredu. Zo zisku do zisku. Prvý Korinský, koľko je hodín? A už Mikuláš sa derie na povrch. 1. Korinským 2. Toto prečítam a potom si povieme o moci ďalej 21., kedy budeme spolu. A ja keď som k vám prišiel, bratia, neprišiel som vo vznešenosti slova alebo múdrosti, zvestujúc vám svedectvo Božie. Pavol hovorí v Efeze, nie v Korinte. Pavol prichádza do Korintu a pravdepodobne sa stretol s niečím, že mu ľudia začali možno vyčítať, lebo grécka kultúra bola na tom veľmi dobré. Grécka kultúra, s nej pochádzali proste mnoho múdrych ľudí, s nej vyšlo. Grécka kultúra si o sebe myslela proste, že je niečo. A zrazu tam prišiel nejaký človečik Pavol s evanieliom, čo oni možno mali nejakým spôsobom potvrdené, naštudované a rôzne iné veci. A tu im hovorí, bratia, ja som k vám nechcel prísť v nejakej vznešenosti slova, a čítam 2. verš a ďalej, lebo som nebol usúdil vedieť niečo iné medzi vami, krome Ježiša Krista a toho ukrižovaného. A ja som bol u vás v slabosti a v bázni a triasol som sa mnoho. Si predstav, Pavol príde niekde svedčiť do nejakého prostredia o Kristovi a je tam zhromaždených 10 000 vyučených ľudí. Lekárov, hodnostárov, proste politikov, kultúrnych vodcov, tých, ktorí uctievali iných bohov. Všetci títo ľudia zrazu boli zvedaví na niečo, čo im príde doniesť nejaký človek, ktorý hlása Krista po celej Európe a po celej Ázii. A on im hovorí, bratia, prišiel som k vám nie vo vznešenosti slova. Prišiel som vám hlásať ukrižovaného Krista Ježiša. Nie je to jednoduché? Ukrižovaného Krista Ježiša a trasiem sa pred vami ako osika. Toto im Pavol hovoril. A moja reč a moja kázeň nezáležala v presviečavých ľudskej múdrosti slovách, ale v dôkaze ducha a moci. Pavol si bol vedomý jednej veci pri svojom obrátení a vtedy, keď ho na ceste do Damašku zasiahol ten nebeský zdroj svetla vo forme Ježiša Krista. Vedel, že s jeho životom sa nielen niečo stalo. Vedel, že on tým, ako sa stretol s Kristom, bol do niečoho povolaný. Doslova mal naplniť nejaké Božie poslanie, ktorému to zjavenie hovorilo. Že choď a zanes evanjelium do všetkých končín sveta. Pavol na nič iné počas tej doby svojho života, po ktorom sa stretol s Kristom, ani nemyslel. Nemyslel na to častokrát, čo bude zdrojom jeho potravy života. Čo bude zdrojom jeho materiálneho života. Vôbec na to nemyslel, lebo vedel, že v Kristovi to aj tak už všetko bolo zaplatené, naplnené, bodka. Častokrát sa proste dostával do situácií, kde by sme my, ja a ty povedali, končíme. Buď si istý, ja by som to povedal 100%. Kedy by som 2 týždne strávil na lodi a mal by som už obrátený žalúdok naopak, lebo proste bola taká búrka hore, dolu, hore, dolu, hore, dolu. Nemal by som už v sebe ničoho a povedal by som, Pane, ak neskončíš, tak sa idem obesiť. A Pavol vyjde v pokoji doprostred Božieho ľudu, ktorý trávil tento čas na lodi a hovorí im, bratia,
Dnešný deň sa ku mne postavil anjel a povedal mi, že nikto z nás nezahynie. Nikto. A to bola len jedna zo situácií, ktoré Pavol zažil. A v Korinte hovorí, prišiel som k vám, nie preto, aby som vám presviečavými ľudskej múdrosti slovami hovoril o Kristovi, ale prišiel som k vám v dôkaze ducha a moci. Ja ťa chcem dneska povzbudiť, aby si na svojom živote začal badať dôkaz ducha a moci. Lebo to je tak. Lebo takým spôsobom, ako Pavol dostal tento dar ducha a moci, tak si ho dostal ty a ja. Amen? Všetci sme ho dostali. Aby vaša viera nebola v ľudskej múdrosti, ale v moci Božej. Viera sa dokonáva v moci. Aj v takej moci, kedy nás niečo napríklad bolí. Aj v takej moci, kedy sme není presvedčení o veciach, ktoré robíme, že či sú od Boha, alebo nie sú. Lebo je častokrát ľahšie povedať, že Pán to nechce a Pán to chce a Pán to nechce. Ale nie takto sa prejavuje viera. Viera sa prejavuje takým spôsobom, že už keď raz sa do niečoho pustíš a príde zlá situácia, že to neopustíš. Takým proste svedectvom je napríklad manželstvo. Už ak sa raz pustíš do manželstva, tak nemôžeš povedať po 5 rokoch, ale táto žena nebola od Pána. A ešte, že by si povedal, ani tieto deti neboli od Pána. Od koho boli? Od koho boli? Od diabla? Nie. Proste musíš sa zahryznúť v tom svedectve a v tom vnímaní, do čoho si bol povolaný. Že to proste zvládneš. Až do vytrhnutia. A kedy už bude vytrhnutie, lebo s touto ženou za to už nedá zvládnuť. Ani s týmto mužom. Hlas neba zaznie tvoj osobný skrze Svätého Ducha. To vie iba Boh. Kedy bude vytrhnutie. Čiže to mám ešte čas tráviť s touto ženou a s týmto chlapom dovtedy. Hej. Hej. Dovtedy. Viera je niečo, proste do čoho sa pustíš v tom vedomí, že Duch Svätý ťa do toho vedie, nie, že či to Pán chce alebo nechce. Pán to chce. Častokrát máme v tomto také zlé zmýšľanie, že či Pán chce tú prácu, alebo nechce tú prácu. Však najprv vyskúšaj a potom budeš vidieť, či to Pán chcel, alebo nechcel. Ale my častokrát nechceme ten bod proste prekročiť, že či ho chce, alebo nechce. Takto budeme len tápať vo tme. Budeme len tápať vo tme. Ak si presvedčený, že Boh chce povzbudiť a povzniesť tvoj finančný stav a napríklad sa ti vidí, že investovanie je dobrou vecou, tak investuj. No ale ja neviem, či to Pán chce alebo nechce. No tak to bude až do vytrhnutia. Takáto nevedomosť bude až do vytrhnutia. Kedy si ľudia budú myslieť, či to Pán chce alebo nechce. No chce. Však minimálne to chce preto, aby si požehnal cirkev. Nie? Ale ja nechcem žehnať cirkev, však nežehnaj. Je to tak. Chodievaj v moci, rozhodni sa pre niečo už urobiť krok. Ak sa ti nejaká manželka alebo žena páči, tak ju pozvi na kávu, ale ja neviem, či ju Pán chce alebo nie. Tak skončíš sám. Pre televíznou obrazovkou. Vážne. Proste neboj sa vkročiť do veci, však zistíš potom. Myslíte si, že Pavlovi sa chcelo ísť do tej lode, ktorá stroskotala skorej? Teda neskôr skoro? Hovorí im, nechoďme, buďme radšej na Kréte, lebo proste nie je čas, aby loď vyplávala. Oni aj tak išli. Aj tak skoro zahynuli. Ale keby nemali na svojej lodi Pavla, tak už po nich nie je to nič. Ani spomienka. Ale on tam musel nastúpiť, lebo bol otrok, lebo bol väzeň. A tiež sa mu tam nechcelo. Si predstav, že by im hovoril, viete čo, idem sa modliť, uvidíme, či Pán chce alebo nechce. Zoťali by mu hlavu. Ani by sa s ním nikto nebavil. Ale prišla tá chvíľa, kedy sa prejavila Božia moc na tej lodi, medzi neveriacimi ľuďmi. Kedy Pavol vyšiel spod paluby a hovorí, tejto noci sa ku mne postavil anjel, všetci ho počúvali, lebo mali žalúdky už obrátené naopak. A hovorím, nezhyniete. Nesmiete opustiť túto loď, lebo ak ju opustíte, zomriete. Čo robili? Všetci sa obratili k Bohu.
Všetci, každý jeden. Aj ten najneveriacejší človek sa obratil na tej lodi k Bohu. Lebo nakoniec zistili, že aj tak nezahynuli. Hoď loď možno stroskotala, bola proste plná vecí, to je jedno. Ale ľudský život je tá najvzácnejšia vec v Božích očiach. Halelúja. Prichádza moc. Tak poďte. Na budúce to dokončíme. Príďte aj na budúce. 21. budeme hovoriť o moci. Tak poďme na to. Teším sa na darček. Halelúja.